vedúci Citroën Saxo, za ním Citroën Saxo, Mojmír Čambal o 2 sekundy pomalší, ale tieto výsledky by som zatiaľ nejako nedramatizoval, stále budeme opakovať, je to tréning. Medzi tým sa nám ocitlo jedno vozidlo mimo trate, podľa neoficiálnych informácií je to 717-ka, Denis Deťák, to je trošku smutná informácia, pretože sme toto chlapca doháňali, ale tak verím, že bol to iba nejaký nevinný výlet, po ktorom organizátori zamietli prach na trati a môžeme pokračovať bez prerušenia ďalej. A ja dúfam, že sa Denis Deťák do druhej tréningovej jazdy ešte sa mu podarí vozidlo spojaviť a vráti sa do startového poda. Po chvíli, keď máme na trati opäť predjazdcov, ktorí urobia takú prestávku medzi slovenským kopcovým pohárom a hlavným startovým bodom, opäť neoficiálne všetkým srdečne vítame, už som to ráno spomínal, že zatiaľ sme tu nemali oficiálny začiatok Dobšinského kopca 2014, ale celkom určite môžeme v mene primátora mesta Dobšina Karola Horníka všetkých privítať, ktorý sa prišiel takisto pozrieť na start, takže sám fanúšik motoristického športu a sám nadšenec a člen organizátorskej celej tej skupiny ľudí, ktorí stoja za týmto medzinárodným podujatím. Jemu takisto držíme palce, aby vyšlo toto podujatie, ktoré tak trošku prispieje aj k propagácii jedného z najkrajších miest na Slovensku, a to hovoríme aj my, ktorí bývame o niečo ďalej na západe a s hrdosťou sa pozeráme na miesta ako Dobšina, takže niečo sa stalo. Dobre, takže máme chvíľočku na to, aby sme oživili aj druhý mikrofónik a mohli pomaličky privítať jazdcov hlavného startového poda. No, od tých historických, pretože začneme ako si tak tradične Vladimírom Koničarom. Schnell zu machen.